že rozprávať v startupe o life work balance je nonsense. Že kto mi to povie, tak mu poviem, že prosím ťa, prestan tu blúbať, že to proste prvých 5-6 rokov, 7 nič nerobíš, len robíš. Máme ľudí, ktorí si nosili spacaky a proste do roboty. A proste áno, tak to je. Tí, čo majú nejakú ekvitu, si dávajú že 5000-ové výplaty, alebo ja neviem, a proste 2000, že podľa mňa to, neviem, že či to je úplne to akože najsprávnejšie. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Starida Premium klubu ešte dnes. Priatelia, vítajte v ďalšej časti Let's Talk Business. Moje meno je Adam a ja dnešnom štúdiu Startida vítam Šimona Šicka, konateľa Pixel Federation. Šimon, ahoj. Ahoj, Adam. Ja som veľmi rád, že si prišiel sem k nám do štúdia, pretože ja som sa ťa už snažil získať sem do tohto štúdia ešte pred rokom. Myslím, že to bol koniec roka 2022. Uh-huh. Vtedy si mi na LinkedIn napísal, že si dávaš taký sabatikál, mediálny sabatikál. Povedzme si najskôr na úvod, čo to vlastne bolo ten tvoj mediálny sabatikál a celý rok 2023 si vlastne nebol viditeľný vôbec. Tak čo si robil a prečo si sa takto rozhodol? Hej, ten mediálny, ďakujem veľmi pekne za otázku, tak ten mediálny sabatikál, aby som to vysvetlil, mal viacero rovín. Filozofická rovina je nejaká práca s egom. Musím povedať, že častokrát taká nejaká mystifikácia zvonku oberá človeka o fokus a možno, že aj o taký nejaký pohľad na veci a častokrát možno aj komplikuje veci, takže chcel som sa od toho trošku vzdialiť, lebo ak ja mám niekde problém, tak určite ego. Takže to bola taká cesta do úzadia. Druhá vec, taká praktická, myslím si, že sme boli tak vizibilní, alebo bol som tak vizibilný, že mal som pocit, že som povedal už vlastne všetko, čo som chcel a zároveň som sa trochu už aj opakoval. Takže to bola taká nejaká moja možno aj osobná rovina z toho nejakého obsahového hľadiska. A potom už len taká nejaká čisto proste pracovná, že chcel som sa fokusovať na výzvy, ktoré mám. A musím povedať, že keď človek je nejako takto aktívnejší mediálne, tak ho to trochu oberá o ten pokus. No. Ty si povedal, že máš problém s egom. Čo to znamená? Alebo mal si možno? Tak myslím si, že každý CEO, každý founder je určitým spôsobom nejaký egomaniak, ktorý proste chce realizovať nejakú svoju predstavu a musím povedať, že ja vnímam rovinu balancu vo všetkom, takže som sa snažil to nejako ako keby vybalancovať, ako sa hovorí, svetská sláva, polná tráva. A z toho sa ja nenajem. Najem sa len z toho, že aký som naozaj dobrý. Takže takýmto spôsobom by som to nejako ako možno... Čiže máš pocit, že ti pomohol vlastne ten mediálny sabatikál, že si trošku vyčistil hlavu aj z toho PR pohľadu? Určite, že tá mystifikácia, že ľudia častokrát majú pocit, že keď je niekto úspešný, má odpoveď na všetky otázky. Zároveň je podľa mňa strašne dobre si sám pre seba povedať, že čo naozaj vlastne človek, čo viem ja, čo si len myslím, že viem. A vlastne s týmto trochu akože pracovať. A zase chcem povedať, že ja si myslím, že ja som svoj najväčší kritik a zároveň aj najväčší fanúšik, že tak by to asi malo byť. Takže v takejto nejakej súvislosti. Jasné. Poďme k Pixel Federation. Ja vnímam túto firmu Slovensku ako jednu z najúspešnejších slovenských firiem vo vašom odbore, ale nielen na Slovensku, ale v rámci celej Európy, myslím. Vy ste získali niekoľko ocenení, ty konkrétne si získal mnoho, akože strašne veľa zaujímavých, dobrých ocenení, manažerských a podobne. Takže poďme ale späť k tým začiatkom Pixelu pre tých ľudí, ktorí nevedia, ako to celé začínalo a podobne. Tam sa diali rôzne veci, boli ste aj pred krachom dokonca. Takže povedzme si, že ako ty vnímaš spätne začiatky Pixel Federation, ako si na to spomínaš a čo sa vtedy dialo a prečo práve tie hry, lebo to je také zaujímavé. Zaujímavé, že podľa mňa je perfektné to, že Pixel už začína byť taká stará firma, že vlastne toto možno, že sa k tomu treba vraciať. Na druhej strane, ako sme sa rozprávali pred rozhovorom, že strašne ma teší, že prišla nová generácia podnikateľov, ktorí sú úspešní, bavili sme sa, že tu už boli nejaké exity,
Takže to je, že super. A ja vlastne vnímam jedno také kalifornské príslovie, ktoré som si zobral k slovu, že keď je vysoký príliv, zdvihne všetky lode. Mm. Takže v podstate sa z toho teším, lebo to nakoniec ovplyvňuje celý ten nejaký startupový a podnikateľský biotop. Takže to je super, že teda sa ideme k tomu vrátiť. No tak firmu sme založili 2007, štyria spoločníci, veľmi naivní, ako to viac menej býva pri takýchto štartoch. Ja vždy hovorím, že ja som podnikateľ iba náhodou, to je taký vedľajší produkt. To, že som chcel robiť to, čo ma baví a to, čo nás teda bavilo a v čom sme sa videli, všetci štyria boli hry, počítačové hry. Tá cesta bola trnistá, mali sme, vlastne potrebovali sme dve investičné kola, keby som to mal povedať dnešnou rečou. A vlastne až po tom druhom sa nám podarilo obrátiť ten kurz do z nejakej, nazvime to pre-money, firmy do normálnych revenues. A musím povedať, že to bolo veľmi tesné. Ten príbeh, taký možno až bulvárny, je taký, že, ale je pravdivý, že my sme mali na účte posledných 30 000. Zmenili sme taktiku, čo sa týka marketingovej stratégie. To znamená, že vlastne stali sme sa sami sebe, nazvime to taký, že publisher. Nechcem veľa používať anglických slovíčok, ale tuto má fakt vydavateľ. A to vlastne nám pomohlo. Išli sme na novú platformu a my sme tie peniaze v podstate sme mali v hlave, lebo to bolo nejako pred Vianocami. Že teda, že či tie peniaze dáme ľuďom na výplatu, alebo ich dáme do marketingu. A časť tých peňazí sme dali ľuďom na výplatu a časť tých peňazí sme dali do marketingu a vtedy sa nám to ako keby rozbehlo. Ale musím povedať, že asi to není úplne výnimočný príbeh, lebo keď sa bavím aj s ľuďmi z celého sveta, tak v tom podnikaní takéhoto typu vždycky sú tam takéto nejaké kritické momenty a je tam aj trochu šťastia, ale zase aj tie snahy. Takže toto je taký skrátený ako keby príbeh o tom. Tak asi o tom treba hovoriť, lebo naozaj človek si možno z pohľadu len pozorovateľa myslí, že to je taká super úspešná firma, že je to úplne ľahké, že človek si to vie predstaviť tak, že teraz si pozrie Finstad a oni zarábajú strašné milióny, veď oni sú už zavodovali. Tá cesta za tým je o mnoho trnistejšia a práve aj o tom je Pixel, pretože vy ste prešli rôznymi cestami. A prvým vašim investorom bol Martin Blaškovič zo Zetoru. Vtedy ako keby, že ste ako získali Martina na svoju stranu, pretože to bola taká prvá investícia, ktorú ste získali. A z veľmi rozdielne segmenty. Áno, myslím, že pán Blaškovič bol veľký nadšenec herného priemyslu a my sme pre neho robili v nejakom B2B segmente nejaké riešenie, lebo začínali sme tú firmu tak, že sme nezačali hneď robiť hry, ale robili sme nejaké rôzne sofistikované riešenia. On nás vlastne oslovil a v podstate ako keby on to drajoval, za čo sme mu extrémne vďační. Lebo myslím si, že v tom čase sme ešte neboli takí schopní, že by sme teraz vedeli, že ako rejzovať peniaze a v roku 2000, to bolo v roku 2008, že vtedy slovičko, startup a všetky tieto pre-seed, seed, proste, že to vtedy akože neexistovalo. Takže áno, on nás objavil, zainvestoval do nás, prešli sme spolu nejakú časť tej cesty. Ja som mu veľmi za to vďačný, že v nás videl túto príležitosť a dúfam, že sme sa rozlúčili slušne a so všetkým tak, ako to má byť. Takže vlastne už nepôsobí v Pixeli. Medzičasom sa vlastne vtedy, keď ste začali podnikať a mali ste tieto predstavy o veľkej spoločnosti, ktorá sa nakoniec stala realitou, ale ešte predtým to tak nebolo, tak prišli aj problémy, ktoré potom musel zachraňovať ďalší investor, Peter Lukáš, ktorý prišiel s investíciami. Takže čo sa vtedy udialo, že začali tie problémy sa kopiť a vy ste si vtedy zobrali, že aj 800 000 pôžičku. To bolo dokopy vlastne, že 400 a 400. Áno, áno. Takže veľmi jednoduché, my sme mali nejaký nakreslenú nejakú hokejku, sa tomu hovorí, toho, že ako budeme robiť vlastné produkty a akým spôsobom vlastne budú fungovať. Tak sme urobili niekoľko, nejaké dva na Nintendo DSi, nejaké webové veci a udiala sa 2008 a celá tá klíma sa pomenila a vtedy sa začal lámať ten vzťah trošku publisher a developer.
No a v podstate ten publisher, tí publishery neboli ochotní sa za toho developera už tak nejako byť. A prečo sme museli zobrať ďalšiu investíciu do firmy, bolo to, že sme videli ako keby nejakú stratégiu v tom zmysle, že aha, no tak skúsme novú platformu. Facebook vtedy bol veľmi mladý a bol v takej nejakej prvej fáze, kedy bol ešte veľmi užitočný pre tých užívateľov. No a vlastne tam sme si uvedomili, že môžeme to celé držať v rukách my a toto ako keby rozhodlo. Zároveň sme trafili podľa mňa celkom dobrú vlákovú tému a musím povedať, že odvtedy sme ako už nezaváhali. Takže tam nastal ten zlom, kedy sa začala tá krivka obracať smerom hore. Takže poďme k tým produktom vlastne Pixelu. Vyvíjate hry, to znamená, že máte jednu z najúspešnejších hier, ktorá bola Train Station, ak sa nemýlim. Áno, áno. Takže poďme úplne od základov. Ako to vyzerá, ako by si to vedel popísať? Čo je to vyvíjanie hier? Ako to u vás prebieha? Ako vôbec prídete s tým, že tak táto hra bude, do tejto hry ideme a bude dobrá? Povedzme to napríklad toho Train Station, že ako ste nad tým rozmýšľali? A toto bude celkom hlboký rozhovor. No, je to jednoduché, ja proste prídem ráno do firmy, poviem, mám geniálny nápad a nie, absolútne nie. A musím povedať, že tvorba hier a teraz už momentálne robíme mobilné hry iba, je podľa mňa veľmi komplexná vec, ktorá pozostáva z rôznych produkčných fáz. Zároveň treba brať do úvahy veľké množstvo aspektov a treba tam mať ako keby ten tím je rozdelený na rôzne profesie, ktoré vlastne vstupujú počas celého toho procesu do tej tvorby. Naše hry vnímame produkt ako servis, to znamená, že o tie hry sa neustále staráme, takže tam je potom ešte aj tento aspekt a potom je tam samozrejme marketingový aspekt, teda ako to celé vlastne sa snažíme cez performance marketing propagovať a ako dostávame nových hráčov. Train Station bola naša prvá úspešná hra. Celkovo si myslím, že najúspešnejšia hrou je Digi's Adventure a Train Station 2. Myslím, že tieto dve veci sa teraz akože dobiehajú. A pre mňa bolo vždy dôležité nebyť, v angličtine sa to môže hovoriť, že one hit company, teda ako keby takým tým firmou, ktorá urobí akože jeden zázrak a potom zasne. Takže myslím si, že to sme ako keby potvrdili, že viac menej dokážeme opakovať tieto úspechy a tým pádom vieme nejako rigidne pracovať na nových veciach. Takže momentálne tiež máme vonku dve nové veci a teda tri nové veci, z toho jednu vlastne ideme utlmiť, lebo nám nevyšla. Takže naučili sme sa popri tom strašne veľa a zároveň to industrie je veľmi dynamické, takže človek sa neustále musí vzdelávať, neustále musí byť v strehu. Naozaj sa to mení celé, prichádzajú nové platformy. Konečne sa zdá, že VR, AR tu bude. Veľká téma. Tak to bude veľká téma. Teším sa do toho. AIčka v podstate ide, takže v tom veľa robíme. Čiže je to podľa mňa úžasná práca, kde je veľa dát, veľa emócií, ale zároveň tvrdej práce. Ja vždy hovorím, že v podnikaní rozhoduje fokus a disciplína. Takže keď sa toto všetko nejako... Povedal si takú zaujímavú vec, že tá úspešná hra, toto, že úspešná hra, ako meriate, čo je to úspešná hra vo vašom ponímaní? Z hľadiska, máme niekoľko KPIs, na základe ktorých to vieme odmerať, teda key performance indikátorov. Jedným z nich je možno nejaký rating na store, ktorý možno hovorí potom o tom, ako sú ľudia ochotní si ju potom sťahovať do svojich mobilov. To je strašne dôležitá vec. No a druhá, taká veľmi, keby som to veľmi primitívne chcel zjednodušiť, tak úspešná hra je vtedy, ak v podstate, a však o tom je podnikanie, ak vaše výnosy sú väčšie ako náklady. A veľmi jednoducho, ak CPI, napríklad pri tej marketingovej, v tom performance marketingu, ten cost per install musí byť nižší ako to LTV, teda lifetime value, teda tá hodnota hráča, ktorú nechá v tej hre vyjadrená financiami. Takže keď Pixel vytvorí nejakú hru, zavesí ju na rôzne platformy, ako na tom zarábate vy?
čo je vašim zdrojom príjmu, keď si ten človek teda tú hru stiahne do mobilu a teraz, že čo robí? Musí tam si nejaké veci začať platiť, alebo kde je to, kde na čom zarábate? My sme tak, že staršie produkty majú väčší podiel in-app purchases, teda, a to vysvetlím, čo to je, voči nejakým videoreklamám, a tie novšie majú podľa mňa 50-50 videoreklamy. To znamená, že my tam máme umiestnené nejaké miesta, kde na základe nejaké akcie sa hráč môže rozhodnúť, že či si pozrie reklamu alebo nie, nepozrie reklamu, a z toho teda máme pri niektorých produktoch už 50% celkových revenues. A čo sa týka in-appov, tak v podstate free-to-play je postavený na tom, že ako keby monetizuje určitý typ emócií, ale monetizuje ho tak, aby nepokazil tú hru tým, ktorí nechcú platiť, a nejakým spôsobom zase zvýšil zábavu tým, ktorí sa rozhodnú, rozhodnú platiť. A tie emócie, nechcem ísť do podrobná, ale napríklad je to kolektorstvo, to znamená, že napríklad je niekto kolektor a zbiera všetky vláky pozbierané, tak možno, že nejakých 30%, ktoré my máme za reálne peniaze, si tam ako keby kúpi. To znamená, ja neviem, že keby som to povedal nejakým prenesením, nejaká kartová hra, kde vy máte 10 kariet zadarmo v tom deku a 3 si musíte kúpiť za normálne peniaze. Keby si to mal nejako zhrnúť, spomínaš si, že teda koľko miliónov stiahnutí majú dokopy vaše hry? Alebo že ako by sme to vedeli kvantifikovať? Neviem si, tak my máme však už celkom veľa rokov, tá firma je už tínedžer, pomaly už vychádza z toho tínedžerského veku. A určite je to cez 100 miliónov. Cez 100 miliónov. Ďaleko. Ktoré sú také krajiny, kde sa hrá viac, menej? Sú nejaké cieľové krajiny, kde viac predávate, alebo ako to vieme rozdeliť? My sme vždy ako keby mierime na tier 1 krajiny podľa teda ekonomického výtlaku, a pre nás sú veľmi dôležité krajiny Spojené štáty, a z Európy Nemecko, Veľká Británia, možno Kanada, Austrália, a závisí od produktu. A máme aj tier 2 krajiny, ale napríklad na tier 3 a tier 4 krajiny sa my absolútne vôbec nefokusujeme. Lebo keby sme to robili, tak by sme možno, že ten traffic mali oveľa väčší, teda tých počet downloadov, ale ako keby tá výkonnosť tej hry by potom finančná nebola asi taká. Jasné. A tá najúspešnejšia hra vám koľko zarobila? Vieme to takto povedať? Cez 100 miliónov. Cez 100 miliónov. A tak 17 rokov sme na trhu, a to sú ale obrat. Áno, obrat, jasné. Obrat. Jasné. Tak to je celkom pekné číslo, pretože to je vlastne jedna hra. A také, že náklady na tú hru, alebo ako sa pohybujú náklady na vývoj takej hry. To je pekné číslo. Ja si to číslo do hrobu nezoberiem. A to je na tom podľa mňa to pekné. A čo sa bavíme aj s Marianom, a čo chcem povedať aj našim divákom, že ja som sa milionárom nestal zo dňa na deň. Pre nás to bolo extrémne dlhý proces. Ja som možno môj prvý milión videl po 10 rokoch podnikania. Všetky peniaze sme sa snažili otočiť, investovať, urobiť do manažerského buyoutu. Čiže tých 100 miliónov je hrozivé číslo, akože veľké obratu, a celkovo tá firma možno lifetimeovo okolo, ja neviem, 250, a neviem, nechcem si teraz vymýšľať, ale určite by som nechcel proste si niečo nadhodnocovať. Takže to len chcem akože povedať, že je veľký rozdiel, čo je výnos a čo je teda obrat. Takže toto je teda jedna vec. A vlastne aká bola otázka? Že aké sú náklady na vývoj takej hry? Áno, my máme teraz jeden projekt, ktorý sa nám, dúfam, že podarí, už to vyzerá, že rozbieha, a do toho sme dali 10 miliónov. A robíme to už niekoľko... Projekt, myslíš, že jedna hra? Alebo... Áno, 10 miliónov, robíme to niekoľko rokov. A kedysi sme boli schopní možno funkčnú hru robiť tak do pol milióna, ale tie náklady postupne ako keby stúpajú. Ale v tom je zahrnuté nielen ten developerský tím, ale vlastne aj nepriame náklady, aj náklady na marketing, lebo ty robíš rôzne skúšky, čiže teraz sa hýbeme nejako takto. Ale ak teraz vlastne produkujeme našu ďalšiu hru, TerrayStation 3, ktorá má byť zase niečím unikátna,
a tam tie náklady budú oveľa nižšie. Čiže ja dúfam, že sa zmestíme niekde do 2 miliónov. A keď takto vyvíjate nejakú hru, ako dlho to trvá, vývoj takej hry? No, my sa vždy snažíme, aby to trvalo čo najkratšie, ale v hernom priemysle, alebo celkovo je známe, že veľa aj tých najlepších firiem ako Blizzard a proste, že tie termíny sa častokrát musia posúvať. Obyčajne rok a pol, kým to nejako sprodukujeme a potom možno ďalší rok, kým vlastne vôbec ten minimál viable product alebo to MVP rozbehneme tak, aby bolo nejakým spôsobom profitabilné. Takže už je to vonku, ale ešte sa to netočí tak, ako sa má. Ale naozaj nechcem úplne šibringovať týmito termínmi, lebo vždycky to závisí. Trošku treba mať šťastie, trošku treba si urobiť na začiatku tú analýzu. A je to čím ďalej, tým horšie, lebo ten trh je saturovaný. Tie platformy sú čím ďalej tým náročnejšie na tie tretie strany. Čiže myslíme si, že tie náklady budú len stúpať, lebo tá kvalita naozaj je dôležitá. V tomto biznise, čo pôsobíte, určite sú dôležité dáta a zbieranie týchto dát. Keď sa vy rozhodujete, do akej hry pôjdete, tak zbierate samozrejme nejakým spôsobom dáta od užívateľov, že po akej hre by siahli alebo do akej hry by zaplatili nejaké tie peniaze svoje. Ako to vôbec získavať tieto dáta? Ako funguje váš zber dát? Zase ospravedlňujem sa. Je taký model, ktorý sa volá, že Discrete Choice Modeling a v podstate spočíva v tom, že vy napíšete, vyberete si nejaký fokus na nejakú skupinu ľudí a vlastne napíšete 20-30 konceptov, veľmi krátkych a rozpošlete to vlastne týmto ľuďom, je to 2000-3000 ľudí a oni vám potom na to dávajú spätne nejakú spätnú väzbu a na základe toho vy potom sa rozhodujete, že čo ako keby urobíte. Máme hru, ktorá celá týmto procesom prešla, teraz je vonku na Androide, za chvíľku pôjde na iOS a tie čísla sú relatívne dobré, čiže to nás teší, volá sa, že Sweet Farm alebo My Sweet Farm. Je to taký tycoon builder, ktorý je zameraný pre ženy. A je to také, keby som to povedal, Willy Wonka, čokoládová fabrika, tak nejaký tycoon. A z týchto dá, čo zbierate, tak vám vypadáva najviac čo? Že po čom ľudia najviac túžia v kontexte hrania hier? Sú nejaké špecializované segmenty, že chcem hrať farmárske hry, alebo o vláčikoch, alebo sú také segmenty, ktoré že viac a niektoré že menej? Áno, presne. Sú segmenty ľudí, ktorí... A teraz len závisí, že ako je ten segment veľký. To znamená, že ty musíš odhadnúť, že ja neviem, keď budem robiť farmárskú hru pre chlapov, ktorá bude mať realistickú kategóriu, kde je tá horná hranica množstva ľudí, ktoré viem ako keby osloviť. A toto ako keby skúmame, na to sú tretie strany, na to sú veľké túly, ktoré ako toto poznajú a potom sa vlastne rozhoduješ, s kým tam súťažíš, to znamená, že kto tam má aký produkt a nechcem, aby to vyzeralo nejako, že je to celkom raketová akože veda. Ja zase ale hovorím, že na konci aj tak potom rozhoduje, že či tá hra je zábavná. Čiže vlastne človek musí splniť aj tieto, nazvime to, nejaké predikčné analýzy, potom nejakú kreatívu, ktorá je predprodukčná, potom to musí dobre zexekuovať, lebo tá exekúcia na konci dňa, tá hráčska, hrácky zážitok je tiež strašne dôležité. Strašne veľa faktorov, ktoré sa musia snúbiť a vytvoriť ako keby nejaký ten produkt, ktorý je homogénny. Takže je to celkom sranda, ale paradoxne stále sa nevytráca z toho takéto, že hra je o nejakej zábave. No. Čo sa týka marketingu, ty si povedal, že najviac dávate do PPC, teda reklamy. Áno, performance marketingu. Do performance marketingu. To znamená, že vieme povedať, že číslo, koľko mesačne lejete do marketingu, alebo ako to vyzerá? Závisí, sú obdobia. Teraz vlastne po Vianociach my dávame viacej, pretože je to vtedy pre nás výhodné, keďže ten retail alebo tá e-commerce ide dolu z toho trhu, alebo aspoň si to myslíme. A pozri, to číslo sa hýbe niekde medzi 15 až 20 miliónmi eur za rok. Takže toto sú nejaké naše marketingové budžety. Ja každému hovorím, že my sme firma, ktorá tlačí kameň hore do kopca. Nekotúľa sa nám dolu, ale aspoň vieme, ako silou ho musíme... To je vlastne polovica vášho ročného obratu. Jasné. Čiže to vlastne vyššie 50% dávate len do marketingu. Áno, presne tak. Aktuálne máte koľko vývojárov?
hier? Momentálne máme niečo pod 300. A všetci ste v Bratislave tu? Časť je v Brne. Časť je v Brne. Ja som si zapisal takú zaujímavú otázku, lebo ty si v jednom rozhovore povedal, že cieľom bolo vybudovať miliardovú firmu na obraze, že Assetu. Takže pred dvomi rokmi približne bola valuácia vašej firmy okolo 300 miliónov, ak sa nemýlim. 250-300, áno. Teraz je to viac, menej? Alebo... Teraz je to menej. Samozrejme, to makro sa zmenilo. My sme mali dvakrát za sebou taký jednočíselný pokles. Súvisí to vlastne trošku aj s makrom. V podstate stále ten náš pokles je nižší ako vlastne ten, nazvime to, medián nášho priemyslu. A zároveň sa nám nepodarilo spustiť žiadny nový produkt, čo teraz sa nám podarilo, takže uvidíme. A túto ambíciu stále máme. A ja si myslím, že keď chceš doletieť na koniec galaxie, tak možno doletíš na mesiac, ale iba na mesiac, ale stále si na mesiaci. Takže... Stále si ďalej ako ostatní vlastne. Napríklad. Takže máme to a ja si myslím, že určite máme v hlave plány, ako tú firmu dostať na 100 miliónový obrat. A uvidíme, či sa nám to, podarí. Už tu bolo pár firiem, ktoré dosiahli skoro 100 miliónov. Potom im to nevyšlo. Áno, ale... áno, hej, jasné. Budeme držať samozrejme palce, ale ďakujem. Vy ste aj veľa investovali, pretože aj ten zisk váš z 8 miliónov klesol na 3, ale to je práve preto, lebo ste investovali. Tak aké boli tie investície, ktoré ste urobili? Áno, však vlastne mali sme extrémne v tom píku sme mali nejakých 320 ľudí, ktoré robili na nových projektoch. Niektoré z nich nám nevyšli. Zabili sme veľmi veľa konceptov, ale ktoré už boli v takej prototypovej fáze. Zabili sme jednu, teda nezabili, ale dávame nálad jednu veľkú hru. No a vlastne to sú všetko ako keby neúspešné veci. Ale ja vždy hovorím, že z úspechu sa človek nenaučí nič. Vždy sa naučí vtedy, keď veci nejdú tak, ako majú, keď je možno pritlačený k múru, takže aj toto je podnikanie, aj toto je, tak tiež to funguje, že proste tá sinusoida je nejakým spôsobom aj motivujúca pre nás. Takže dúfam, že tento rok sa vrátime naspäť, takže uvidíme. Áno, počas toho počas koronavírusu, tak aj vidno tú krivku, že to trošku viac sa zdvihli, aj tie obraty, bolo to spôsobené práve tým, že ľudia trávili viac času doma, viac sťahovali a platili aj za hry. Takže to bol taký možno vtedy, že vrchol firmy, ale teraz ako keby, že dosiahnuli na tých 100 miliónov, máte nejaké plány, že čo musíte urobiť lepšie, horšie, ale že čo, ako to dosiahnuť a zvýšiť to vlastne o viac ako 50 miliónov? Máme plány, v podstate chceme vybudovať najsilnejší brand, čo sa týka vlákových hier na svete, čiže uvidíme. A možno aj cross-platformovo, to znamená, že prichádzajú nové platformy, a sú nejaké platformy, po ktorých sa pozeráme, kde si myslíme, že by tam boli zaujímavé synergie. A samozrejme nejakou aj zmenou, možno nejakým hackom marketingu a celého tohto, tak uvidíme. Ja si myslím, že je dôležité si nastaviť tú látku vysoko a nedávať si ju nízko, aby potom proste človek ju to preskočí. Čiže netvrdím, ale myslím si, že urobíme všetko preto. Tak ja vždy hovorím, že máme dobre nabité, tak uvidíme, že ako vystrelíme. Ja ti poviem takú moju osobnú skúsenosť, že ja keď som takedy hrával nejaké hry na mobile, tak keby prestal som ich hrávať práve preto, lebo keď som prešiel prvý level, vyskočila mi tam reklama, ktorú som nevedel skipnúť. Tým pádom som musel počkať, kým mi tá reklama ako keby dohrá a potom som mohol ísť ďalej. Toto ma strašne vytáčalo. Toto sa volá, že interstitials a my to púšťame len do tier 3 a možno tier 4 krajín. A áno, myslím si, že my máme tiež na to takýto feedback, že reklama, ktorá sa nedá preskočiť, není dobrá a veľmi demotivuje tých hráčov. Takže snažíme sa tomu vyhnúť, týmto interstitials. No, to presne, to bol, si pamätám, že to už som potom vôbec... A to ma tak odradil, že už som si potom žiadnu hru nestiahol. Myslím si, že veľa... Ako aj v tom hypercasual v segmente na mobilo, že je tam veľa nekvality a ja stále hovorím, že proste, že človek sa musí snažiť ten produkt urobiť aj nejako férovo, nejako kvalitne a ja vždy hovorím, že ľudia, ktorí neplatia, musia mať zábavu a tí, čo zaplatia, musia mať možno trochu viac zábavy, ale
že podľa mňa hádza takéto polená veľmi agresívne ľuďom pod nohy, že to nakoniec ovplyvní celý ten priemysel. No. Povedal si, že kvalitná hra. Tak poďme si povedať, čo to vlastne znamená kvalitná hra? Že čo musí, aké parametre musí splňať kvalitná hra? Jej, to je veľmi veľa vecí. Myslím si, že samotný, môžeme to rozdeliť na samotný produkt a potom ten servis okolo neho. No tak bavíme sa nejaké grafické, vizuálne, UX-ové kvality, samozrejme programátorské FPS, potom samozrejme ten game designerský aspekt tam musí byť dobre zvládnutý. To je vlastne ten produkt a potom v podstate ten servis okolo toho, musí tam byť dobrý community management, že vlastne my aktívne komunikujeme s našou komunitou, ak sa niečo udeje, proste riešime to, snažíme sa im pomáhať aj mimo, máme zopár takých vtipných prípadov, kedy sme nejakému hráčovi pomohli vytlačiť nejaký papier, čo si nevedel cez svoje tlačiare a podobne, ale že mne sa to páči, lebo to je akože ten vzťah s tým zákazníkom a my vyrastáme v krajine, kde si veľa, kde sme si v tých 90. rokoch nastavili tú látku, takže ten zákazník tu není ten pán, ale to nefunguje, čiže snažíme sa takto chovať. Čiže je tam týchto vecí akože veľa. No a potom sú tam pravidelné updaty. Tá hra musí byť živá, tá hra musí neustále ponúkať nejaké nové eventy tomu hráčovi. Čiže ako keby ste robili nejaký Netflix seriál, ktorý sa neustále pribúdajú nejaké časti. Čiže je to celkom zaujímavé. No, tak uvidíme, že dúfame, že teda tá miliarda príde niekedy v budúcnosti. Miliardová valuácia. Miliardová valuácia, samozrejme. A budeme sa mať čo učiť, lebo naozaj takéto firmy je potrebné, aby sme inšpirovali ostatných potom, či už budete exitovať a podobne. Mimochodom, máte plán exitovať? My sme mali tieto príležitosti a teraz sme sa rozhodli, že na najbližšie roky, že nie. A uvidíme, že ako sa to zmenia. Čiže ponuky už prišli? Áno, áno. Ale mali sme, musím povedať, že bolo obdobie, kedy prakticky celý trh sa zaujímal o Pixel. Pixel je stredne veľká firma, ktorá má také niche portfólio možno oproti iným firmám, takže mali sme aj veľa oficiálnych, ale veľa neoficiálnych ponúk. A hýbal sa to okolo hodnoty tej valuácie, alebo aj výrazne viac? Boli aj nejaké výrazne viacej, ale to boli také neoficiálne, takže to je, že to prečo nebere. Ste sa rozhodli interne, že do toho nepôjdete? Myslím si, že zaprvé tá odpoveď leží v tom, že si veríme, že vieme tú valuáciu zdvihnúť. No a za druhé, že tak ako som povedal, že som podnikateľ náhodou, tak zároveň som podnikateľ na plný úväzok a hrozne ma to baví a nevedeli sme si predstaviť, že by sme to niekomu odozdali ako keby a určite by sme tam museli nejaký čas zostať, ale chceli sme to mať my akože pod kontrolou. No. A není sú všetko len, myslím si, že nejaké sumy a peniaze, ale život sa žije aj cez iné možno nejaké hodnoty. Presne tak. No a ty si vlastne urobil jednu takú veľkú zmenu, kedy si odišiel z postu CEO. Neskôr si sa vrátil, myslím, že v roku 2021 si odišiel a potom si sa vrátil. Takže čo bolo tvojim rozhodnutím a prečo si to urobil a čo bolo to motiváciou odísť ako CEO? Myslím si, že som tam bol 11 alebo 12 rokov ako CEO a musím povedať, že som sa cítil unavený. Cítil som sa tak, že prakticky som mal pocit, že nerobím nič a neviem nič. Ako keby bol som taký generalista, zrazu vieš, riešiš strašne veľa vecí. A ja som v hĺbke mojej duše a v podstate som kreatívny človek. Ja potrebujem proste vytvárať, a Mark Zuckerberg to povedal, že pre mňa je zmyslom života vytvoriť z nuly niečo, pokiaľ to niečo je zmysluplné. A tak toto mi chýbalo, takže chcel som to odozdať ďalej, chcel som to odozdať možno Marianovi alebo ľuďom v tej firme a oni to nejako uchopili. A ja som sa venoval veľkej výzve vybudovaniu R&D u nás vo firme. Môžeme sa baviť, sú rôzne názory na to, ako to bolo úspešné. Ja si myslím, že to bolo úspešné, že sa tam nastavili procesy a máme z toho nejaké výsledky už. Takže tomuto som sa venoval. Takže išiel som si zašpiniť, vyhrnúť rukávy, ako mám teraz. A som si išiel zašpiniť ruky. Ďalšia vec, fakt mi vadila mystifikácia. Že ja rozumiem, že bol som tvárou tej firmy,
Ale už som si hovoril, že proste, že mi to vadilo, že za tým našim úspechom bola vlastne strašne veľa ľudí v tej firme a proste chcel som ísť aj odtiaľ akože že dolu, že proste nebolo to pre mňa dobre. No a aby som ako keby objasnil to, že ja som sa nevrátil naspäť na pozíciu ako keby CEO, vrátil som sa do bordu, som sa vrátil do vedenia, to znamená, že sedávam každú stredu na borde a riešime strategické výzvy firmy. Mm. Čo sa možno bude meniť v budúcnosti, takže uvidíme. Mm. Aký je tvoj líderský prístup, alebo ako si, možno aj keď si bol CEO, ale aj teraz keby, ako si konateľ, tak ako vedieš ty ľudí? Zlým a dobrým príkladom. No. Myslím si, že ja sa viem extrémne zapáliť pre vec a v určitom momente mi prepne a idem proste veľmi tvrdo za nejakým cieľom, či už v športe, alebo v tom biznise a myslím si, že toto vie ľudí nejakým spôsobom stiahnuť potom na tú tvoju stranu v tom zmysle, že ti veria. No. Snažím sa mať nejakú integritu, to znamená, že a som veľmi vďačný aj za to, že Marian, že máme v tomto podľa mňa obidvaja veľmi jasno, to, čo sa povie, platí. A nemusíme si to dávať ani na papier. Ja verím, možno som príliš staromodný, ale ako keby moja integrita je ako keby pre mňa tá najväčšia hodnota. A možno, že nejakí ľudia aj toto ako keby vnímajú. Ďalšia vec je, že nemám rád, keď sa medzi mnou a ostatnými roztvárajú akékoľvek nožnice. Takže si myslím, že sa viem s úspechom podeliť. A to isté aj Marian, aby som teda nehovoril len o sebe, lebo to je strašne dôležité. Áno. A ty si v jednom podcaste, myslím, že o Miša Trubana hovoril o tom, že si mal v jednom momente také, že panické ataky. Áno. A to ma tak celkom zaujalo, že ako sa, že úspešný človek, úspešná firma, človek, ktorý sa má čím pochváliť a aj tak v tom pozadí sa dejú veci, ktoré by sa možno nemali diať. Tak prečo to vôbec bolo? Ako sa to prejavovalo, že si mal tie panické ataky? Pozri, není nikto imunný a paradoxne, čo mne ako keby tento úspech pomohol, je jedna vec, že networking, že sa poznám s ľuďmi, akým sa poznám. A druhá vec, som si uvedomil, že aj tí najslavnejší ľudia sú len ľudia. A sú veci, ktoré ťa proste v tom podnikaní alebo celkovo v tom živote vedia zožuť. Napríklad to, že sa ti nedarí a máš 800-tisícovú pôžičku a máš jednoročné dieťa. To bolo práve vtedy, keď si to zdieľal. Áno. Pozri, ja som veľmi rád, už by som si to nechcel zopakovať, bolo to veľmi ťažký zo pár rokov. Prešiel som si svojim peklom. Na peklo neverím, respektíve myslím si, že ak nejaké peklo existuje, tak je to presne takto, že je to v tvojej hlave. Ale som za to vďačný a musím povedať, že ma to posunulo ďalej. Ja som zástancom takej stoickej, nazvime to, filozofie. Mám také tri princípy, ktoré vyznávam. Jeden je amor fati, to znamená, že miluj svoj osud, alebo it is what it is. To znamená, že postav sa k tým svojim problémom tak, že sú tu a nerieš prečo, ale proste rieš ich nejako teraz. Druhé je premeditatio malorum, čo je vlastne ako keby vždy si v hlave pripravujú tú najhoršiu variantu. A častokrát, alebo väčšinou sa tá najhoršia varianta nestane a tým pádom vieš oveľa lepšie manažovať ako keby nejaké situácie. A potom je memento mori. A memento mori je pamätaj na svoju smrť, ale to není myslené len v tom, že jedného dňa zomrieme, ale to, že tento deň sa už nikdy nevráti, tak z neho ako keby získaj to maximum. A vlastne, keď v tých panických atakoch alebo v celej tej epizóde bolo najhoršie to, že ty si ako, že nemal si ten nadhľad. A len sa motáš v nejakých svojich strachoch a sa opúšťaš. A musím povedať, že jedinú vec, čo by som asi zmenil, by bolo, že by som vyhľadal odbornú pomoc, lebo ja som to v podstate zvládol za pomoci mojej manželky a sám, a preto to podľa mňa trvalo tak dlho. Ako sa prejavuje taký panický atak? Pozri, myslíš si, že ja neviem, aspoň mne trpli ruky, mal som TEP 200, v podstate mal som krátky dých. Proste, si myslíš, že človek, že dostávaš infarkt, ale pritom je to len v hlave? Presne tak, ale najhoršie na tom je to, že ja som to už mal tak, že ja som spal. A ja som sa v noci zobudil do takejto situácie, že to není. Alebo potom, že si niekde šoféruješ
a zrazu ti dojde zle, musíš zastať. Čiže musím povedať, že veľa ľudí má túto skúsenosť teraz, tak doba je taká a každému sa snažím ja poradiť, že počúvaj, že vyhľadaj tú odbornú pomoc, lebo podľa mňa to není hanba. To proste není hanba. A o duševných chorobách alebo poruchách je tu také tabu, ale že my žijeme v takom svete, kde podľa mňa toto nás dobehne, keď to neriešime. Stres a všetky tieto veci dookola, ktoré nevyvážený prístup k životu, ale vieš, startup, že rozprávať v startupe o life-work balance je nonsense. Kto mi to povie, tak mu poviem, že prosím ťa, prestan tu bullshitovať, že to proste prvých 5-6 rokov, 7, nič nerobíš, len robíš. A na všetkých pozíciách. Od hociakej pozície si čo si len predstaví, až po tú najvyššie. Presne tak. Máme ľudí, ktorí si nosili spacaky a proste do roboty. A proste áno, tak to je. Niečom je to krásne a niečom ti to akože niečo veľa zoberie. No. Ale chcem povedať, že to není vôbec výnimočné, že myslím si, že takýchto nazvime to poctivých podnikateľov, čo si to odmaká, je na Slovensku tiež veľa, veľmi inšpiratívnych a keď oni rozprávajú tieto príbehy, tak niektoré sú ešte oveľa viacej drsnejšie. Čiže teraz sme možno tak odradili pár ľudí, že ideme do vlastného startupu, alebo že idem podnikať. Čo by si ty odporučil začínajúcim mladým talentom, podnikateľom, startupistom, ktorí sa chcú vrhnúť do sveta peňazí a podnikania a nechcú mať panické ataky? No, myslím, že napríklad ten panický atak je výsledok toho, že človek do toho dá všetko. A tá moja rada je, že keď sa človek podniká, tak musí dať do toho všetko. A musí byť disciplinovaný a musí byť podľa mňa zafokusovaný. A myslím si, že dnešná doba prináša iné výzvy, ako sme mali my. No, v našej dobe bolo podľa mňa ťažšie nájsť investície, ale potom nebola také zrostýlenie. Kdežto teraz možno tých investícií, aj keď teraz na základe úrokových sadzieb a všetkého to proste trošku horšie, ale že ľudia majú lepší a ľahší prístup k peniazom, ale zároveň potom nemajú taký viacej fokus na to, že ako keby prekonať tie prekážky, že na tretí, na štvrtý, však my sme neviem koľko tých, nazvime to, pokusov urobili a takže toto je taká výzva, že musia ako keby byť disciplinovaní a motivovaný nie je disciplinovaný. Disciplinovaný je naozaj to, aj keď není človek motivovaný. Proste, to ako človek maká. A to sa blíži športu, že všetci športovci sú o disciplíne, že ráno o tej 5. stanem a proste idem a trénujem a proste a robím to a robím to dlhodobo 10 000 hodín a neviem čo všelijaké také. Som minulé čítal nejakú takú štúdiu, že keď v niečom chceš byť dobrý alebo nejaký, že aspoň že lepší, takže keby si denne urobil 1% navyše, čo ten ďalší deň, že tak na konci roka to máš obrovské množstvo práce, ktoré si urobil a pri tom danom dni sa ti zdá, že si neurobil nič. Ale že aspoň niečo maličké si urobil, ak sa to naakumuluje, tak máš veľký úspech. To je jedna vec, ale druhá vec je, že ja mám pocit, ja som včera pozeral úplne, že ja som, že proste Larry Bird, Isaiah Thomas a interviewuje ich Indiana Pacers, strelec, trojka, strašne dobrý. No, spomeniem si na jeho meno. No a Larry Bird hovorí, že ďakujem basketbalu, nechal som mu všetko, každý jeden zápas som hral naplno, lebo som si uvedomoval, ako keby som, že ako som dobre za to platený. A pri podnikaní je to o tom istom, len pravdepodobne prvé roky človek za to není platený. A musí si toto, ako keby, že to je ten, to je tá úha. Ja nenávidím, keď sa investuje a teraz zrazu idete do nejakého startupu ako Angel a zrazu tam vidíte, že ja neviem, tí, čo majú nejakú equity, si dávajú, že 5 000 výplaty, alebo ja neviem, a proste 2 000, že podľa mňa to, neviem, že či to je úplne to akože najsprávnejšie. Tá mimo tej komfortnej zóny sa podľa mňa deje tá tie zázraky, no. Keď si hovoril o tom, že treba ísť do toho úplne naplno na 100%. Reggie Miller sa volá. Reggie Miller. Zabnúť na Reggieho Millera. To si spomenul. Áno, áno. To sa stáva v tomto veku. Áno. Keď si hovoril o tom, že treba ísť na to na 100%, tak kde je tá hranica toho, že ísť do toho na 100% aj na úkor možno zdravia rodiny,
priateľov, že to je presne to, že to je presne to. Je presne to že... Ja hovorím, že mne sa vždy v živote oplatilo, nie že 100%, ale keď som urobil jednu, dve veci ešte navyše. Mm. To znamená, že ešte jedenkrát. A... Takže keď niekto povie, že nemôžem podnikať, lebo mám doma manželku, dve deti a podobne, tak ako keby, že to nie je výhovorka. Je to len také, že nejaký obmedzujúci prvok, ale ten, ktorý chce byť naozaj úspešný, ako keby musí dať bokom aj takéto niekedy často, že rodinné veci, priateľstva a podobne, musí si za tým jednou svojím podnikanie ničí ľuďom životy. A nakoniec však môžeme ísť niekde úplne hore, Steve Jobs a ľudia, ktorí pre neho robia. Tam človek normálne plakal, že prišiel o rodinu, prišiel, no. Ale napríklad povedal, že mu to stálo za to, lebo jeho meno je na nejakom Macintoshi. Akože. Ja si nemyslím, že až takto radikálne by som to vnímal v nejakej časovej osi, lebo podľa mňa predsa len, ak vybuduješ niečo väčšie a proste niečo sa ti už krúti, tak samozrejme častokrát vieš ako keby niektoré veci vyorganizovať smart, teda múdrejšie, máš viacej prostriedkov, ale mentálne napríklad ja to možno ľudia nepochopia, ale ja som sa nikdy necítil ako úspešný človek. Lebo pre mňa, ja už mám v hlave ďalšie plány a ja viem proste, tuto sa nám nedarí, toto proste, že to chcem len povedať, že podnikanie je podľa mňa, že nekonečná cesta a nekonečný proste ako keby nazvime to boj o budúce výhody. A čo je pre teba tým pádom, že úspech? Kedy by si sa cítil úspešným človekom? Nechcem oddeľovať podnikanie od prežitia života. Ja sa úspešne možno budem cítiť, keď budem vidieť nejaký impact, ktorý má nejakú hodnotu. Napríklad mali sme hráča, ktorý už žiaľ nežije a napísal nám z nemocnice, že mu strašne sa mu páčila naša, on bol rušnovodič v Anglicku a my nám napísal, že krásnu hru sme urobili a že mu vylepšila ten život. A pre mňa je, toto bolo takéto, že wow, dobre, môžeme sa potom baviť aj o financiách, že v určitom momente si povieš, tak tuto už vlastne nemusím riešiť, že ako zaplatím účty, že aj napríklad to som vtedy vnímal, že okej, okay, že to je úspech. Ale potom si treba dať pozor, lebo veľa vecí už je len ego. Takže... No, v tomto kontexte sa mi páčil ten rozhovor, čo som tu mal predtým, vlastne s Mišom Meškom, že vlastne ja som mal z ňom taký feeling, že netreba sa veľmi tak hnať za tými veľkými miliónmi a miliardami a neviem, aké valuácie si tu teraz hovoriť a že proste prežiť ten podnikateľský život tak trošku so zdravím a s pokorou, ako niekde uletieť a dávať si každý rok nejaké hranice. Teraz musíme rásť o 30%, teraz musíme rásť o 25% a podobne. Ako to máte vy s tou kultúrou v Pixeli? Míša Meška si extrémne vážim. Musím povedať, že máme taký intimný vzťah, čo sa týka trolovania sa navzájom. Tak môžeš teraz niečo do kamery pre ňa povedať? Michal, pamätaj si, že bol som skorej manažérom a podnikateľom roka ako ty, takže nezabúdaj na to. Srandujem. A Miša mám veľmi rád a musím povedať, že Mišo má krásnu vlastnosť, že dokáže, by som povedal, až eseisticky vyjadriť cez LinkedIn posty proste svoje myšlenkové pochody a ako keby potvoriť a odhaliť nejaký otvor do toho, že ako sa to pečie. Musím povedať, že nie úplne so všetkým, ja samozrejme súhlasím, ale však to je krásne, že proste, že nemôže byť homogénny vo všetkom. Ja sa na to pozerám v podstate veľmi podobne a myslím si, že v podnikaní môže byť nejaké obdobie, kedy takéto tvrdé ciele sú potrebné a potom je možno obdobie, kedy si povieme, že túžime možno po niečom inom. Ale čo by som povedal, že v podnikaní, keď človek začne prešlapovať na mieste, sa môže stať, že je, nazvime to, mŕtvy. Čiže že myslím, že to, čo Mišo hovorí, je, že dôležité je sa hýbať dopredu, dôležité je mať nejaký pocit z toho podnikania, možno aj nejaké inklúzie toho podnikania voči okoliu a on je v tomto dobrý. A myslím, že sa na to pozeráme veľmi podobne.
Ja netvrdím, že sme aj my pre našich alebo pre to okolie urobili úplne maximum, ale snažíme sa aj s našimi ľuďmi na tomto pracovať. Ako vnímaš ty slovenské podnikateľské prostredie, respektíve aj ten startupový ekosystém, ktorý tu máme? Nikdy nebolo lepšie, tak to môžeme povedať? Úžasné to je, že strašne sa teším z toho, že vlastne prichádza nová generácia vlastne podnikateľov, je proste, ktorí ako keby robia dobré meno. Musím povedať, že veľmi dobre pristupujú k sebapropagácii a možno aj propagácii svojich firiem. Strašne im držím palce. Ja som už možno, že v tomto trochu inde, ale to neznamená, že kedy, tedy, však aj tento rozhovor je toho teda dôkazom, že poviem aj ja mojich 5 centov, takže myslím si, že napriek tomu, aká je situácia, napriek tomu, že sme si prešli cez nejakú koronu, tak máme za sebou už nejaké cykly aj exitov, aj vlastne nových rozbehnutých firiem. Máme, podľa mňa, dúfam, že to bude úžasný príbeh o tom, jak tu máme takú tú sinusoidu nejaké firmy, ktorá bola, že to oba, proste teraz sa to nejako podarilo zvrátiť. Perfektné, proste toto proste potrebujeme. Potrebujeme každý jeden aspekt toho príbehu a potrebujeme tam mať takéto vzory. Takže strašne sa toho teším. Strašne im želám, nech sa im darí tisícnásobne viacej a vlastne všetkým ľuďom na Slovensku, lebo potom to vlastne bude lepšie. A ja by som bol strašne rád, keby vlastne ako keby sme pochopili to, že čo je rozdiel medzi potešením a šťastím. A vlastne, že častokrát to potešenie, to je tá pasca, taká tá krátkozračká, chvíľková. A to šťastie je možno, že aj naozaj aj v tých najťažších, najhorších veciach, ak sa to človeku dokáže byť disciplinovaný, že to tam ako keby nájde. A proste, že no nie, nebudú nikomu padať pečené holuby do huby, ako sa hovorí. Na druhej strane tiež si myslím, že musíme byť aj viacej vnímavý voči okolí, lebo nie všetci sú takí šťastní a majú taký úspech. Čiže túto budeme potrebovať ako keby ešte veľa, veľa zabrať. Ale myslím si, že Slovensko je úžasná krajina, je tu kopec úžasných ľudí a ako sa hovorí, tá kaša sa nikdy nie je taká horúca, ako sa varí. Takže si myslím, že toto ešte to nejako bude. Ano. A posledná téma, šport a ty. Ty máš portugalskú dom. Prečo práve surfovanie ťa zlákalo? Čo vidíš surfovanie? Je to nejaký mentálny oddych? Uh-huh. Alebo je to nejaké opäť dosahovanie cieľov? Niečo s egom? Alebo ako by sme to videli zaradcovať? Podľa mňa všetko si to trápil. Nie. Tak ja kitesurfujem, alebo keby som povedal, že surfujem, tak to by som si vymýšľal, akože nejaké vlnky som zjazdil, ale ja som kitesurfista nejakých cez 10 rokov a milujem sa v živote učiť nové veci. Myslím si, že vzdelávanie ako také, úloha vzdelávania na začiatku pri našich deťoch má dve úlohy. Že prvá je, že nepokaziť deťom radosť zo vzdelávania, že oni musia milovať sa vzdelávať. A my musíme nájsť tie páky, ako to... Samozrejme, musia sa naučiť aj prekonať nejaké prekážky. A druhá podstatná vec je, že naučiť, že sa musia učiť a vzdelávať celý život. No a vlastne pre mňa nová vec, kitesurfovanie, je proste celkom komplikovaný kite, toto, lajny, veľký vietor, veľké vlny. No a mňa zlomila na Havaji pani, ktorá podľa mňa mala skoro 80 rokov, pribehla na pláž, napríkala si kite, hodila dosku, vybehla a odišla na more. A hovorím, že tak dosť a idem ja do toho. Takže som sa naučil, párkrát som sa skoro utopil. Okay. Ale je to nádherná vec, kde ty dokážeš prežiť nejakú možno až takú existenčnú krízu. Už som aj plával kilometer, mi odpalilo kite, proste fú, máš v hlave toho žraloka. Čiže taký adrenalín trochu. Adrenalín, jasné. No a Portugalsko preto, že ja milujem Kaliforniu, vlastne prírodu a more. My sme, celá rodina sme plavci a milujeme more. A vlastne chcel som byť pri mori. Chcel som mať niekde miesto, kde viem kitesurfovať, robiť tieto vodné športy a hlavne aj moje deti. Takže vlastne to Portugalsko je vlastne západné pobrežie.
a tým pádom to bola taká ľahké rozhodovanie. S tým, že ja to miesto poznám, lebo dlho som tam chodil vlastne kitesurfovať, takže, takže tak. Ako to zvládaš, že vlastne Slovensko, Portugalsko, ako to máš ten time management nastavený? Volám to, že ja som robil, že intermittent fasting, že prerušované fastovanie a to stále robím, vám by to zdravotne pomohlo. Takže teraz mám, ja to volám, že prerušovaná rodina a prerušovaná práca. A dúfam, že ti to pomôže. Vieš, čo mi to pomôže? Aspoň v tom, že vlastne keď som tu, tak makám na 150%. A keď som vlastne v tom Portugalsku, čo žiaľ som tam menej času s rodinou, tak zase mám pocit, ako keby tej rodine dávam viacej. A v tomto je to dobré. Je to ťažké, strašne mi chýbajú ten... to, ako to funguje, že 3 týždne plus minus som tu a týždeň viac menej som tam. S tým, že vlastne je dobré to, že ten let je má 3 hodiny, viem veľmi veľa vecí porobiť v tom lete. Dokonca Huberman hovorí, že vysoké výšky ťa vedia kognitívne nejakým spôsobom posunúť, takže naozaj sa viem dobre, takže si to užijem. A zároveň my bývame 30 minút od lisabonského letiska, takže je to celkom akože OK, že trvá mi to pol dňa sa tam presunúť, čiže je super. Takže ten life hack, ten fasting, ten si, aký si robil, 18-6 alebo aj také dlhšie? Ja robím aj dlhšie, robím podľa mňa 18-6 dlhodobo a už asi ešte predtým, ako to bolo cool, ja som to niekde našiel kvôli Reome, ktorú mám. A teraz vlastne robím aj 36 hodinové a chcel by som začať robiť aj trojdňové. Dlhšie. A to sú tak raz za pol roka. Ja som vydržal najviac 3,5 dňa. Gratulujem. A ako si sa potom cítil? Počas toho, alebo keď som sa prvýkrát najedol. No, počas toho. Počas toho prvý deň a pol to bolo také, že tá energia išla veľmi dole. Aj, a potom... A potom ako keby som nechápal, že proste... plný energie a chcel som to ťahať aj ďalej, ale akože už nebolo, že prečo, ale... Ja si merám aj cukor už dlho a musím povedať, že nemám problém vlastne vôbec s cukrom. Dokážem na vo fastovom stave aj odplávať 2,5 kilometra, aj odbehať 10 kilometrov a aj podvíhať nejaké činky a až potom sa nájsť. Takže akože, ale pomaly som sa k tomu prepracoval. Nikomu to neodporúčam robiť nárazov. Môže si veľmi, veľmi ubližiť. Šimon, ďakujem ti pekne za rozhovor. Bolo to veľmi inšpiratívne a dúfam, že sa takto stretneme aj možno o ten rok a budeme opäť rekapitulovať. Adam, ďakujem ti za pozvanie. Mrzí ma to, že som ti vtedy dal košom, ale ako som povedal, že ja ťa vnímam dlhodobo. Si mi veľmi sympatický, takže ďakujem. Kedykoľvek rád prídem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Toto bol Let's Talk Business. Uvidíme sa v ďalších častiach. Čaute.